Takže čaute ľudia, zdraví vás Kukolúk a Ježišmarie. Hneď na začiatku, pardon. No, takže v dneskajšom videu chcel by som vám ukázať mod, ktorý vám pridá, no, ak máte too many items, vám pridá takúto pedničku, volá sa Fireworks. Je to vlastne ohňostroj. Môžete to využiť ako keď privítate ako keby Sylvester už skorej alebo čo. Ja vám ukážem. Je to vlastne tie efekty robia vlastne jednoduché malé štvorčeky. Vidíte? Ja som si sem dal taký redstone a pár vozíkov. Tu som dal také veci. Je to vlastne pekné, hociaké efekty vám to urobí. Takže určite by som to odporučil. Pod videom budete mať, máte aj link, kde som to stiahol, a inštaláciu vám môžem tiež poslať, kde som si to vlastne nainštaloval, alebo ako to máte nainštalovať. Takže môžem vám aj ukázať zblízka, aké to je. Je to pekné, keď idete aj k ním, tým. Vidíte, vlastne malé také štvorčeky sú to zložené a máte také, no. Je to jednoduché, no. Ak si to stiahnete, tak keď vám to pôjde, tak alebo mne to najprv neišlo, lebo som to nevedel nainštalovať, ale potom mi to išlo, takže to je v pohode. A keby ste to chceli teda, tak máte to pod videom, je to naozaj pekné, takže odporúčam to každému hráčovi. Takže čaute, to bolo teda také krátke video, tak majte sa a želám pekný deň. Čaute.